Takže k tomu zápasu. Poďme k tomu zápasu. Dušo, nech sa páči, pár slov. Takmer identický výsledok, vlastne len 2 góly snáď chýbali Hornec. O čo bol ten iný zápas? Začneme inak. O čo bol ten iný zápas, iný ako v stredu? V podstate iný ani nebol. Je to exaktne to isté skoro. Poznáme sa naozaj, stále hovorím to isté, že poznáme sa dlhé roky. V podstate nič moc nové na seba nevieme vytiahnuť. Je to o takých tých detailíkoch a naozaj o tom takom kľude, ktorý padlo nám teraz viac tých gólov. Je to o obranách. Na začiatku 2/4 takisto nevedeli sme prejsť cez košickú obranu. Potom sa nám podarilo pár golov dať, im sa nepodarilo, znervozneli, začala sa im možno triasť ruka, netrafili párkrát bránu a my tým, že sme mali kľúč, že mali sme tých pár golov navyše, nám možno práve dodalo do tých rúk takú tú stabilitu a nakoniec nám vošlo tých pár golov navyše. Je už podľa tvojho názoru rozhodnuté? Vyhrávate 2-0 v sérii? No určite nie, toto sú play-off, je každý zápas iný, každý zápas naozaj je svojský a tak jak nám to teraz padá, každý, kto to videl, že tie družstva sú vyrovnané, že nám to viac padlo a im nie, to môže byť presný opak v Bratislave. Naozaj si nemyslím, že je rozhodnuté, to košické družstvo tam je pekne poskladané od mladých hráčov cez skúsených hráčov, bojujú. Skrátka, my keď sa nám podarí takto hrať a hlavne ten výkon nášho brankára dneska bol excelentný, pochytal aj penáltu, chytil aj samostatný nájazd, takže keď takto sa budeme vedieť oprieť aj v Bratislave o brankára, myslím, že môžeme byť úspešní.